Dobrý deň, bratia. Asi sa míňajú témy, tak sa mi zdá, niektorým neprajníkom Slovenska. Takže zase vychádzajú s tými starými témami. Viete, o čom hovorím? Práve hovorím o tých amnestiách pána Mečiara. Zrejme treba odviesť pozornosť od niečoho, takže zasa sa zaoberáme len tým. Dokonca filmy sa už natáčajú, dokumenty. Len škoda, že len z jedného uhla pohľadu, len jeden zorný uhol je tam zastúpený. Určite teraz viacerí na mňa budete nadávať, no ale nedá mi to. Tu vôbec nejde o tie amnestie. Nie amnestie sú na programe, ale na programe je zase spochybňovanie samostatnosti Slovenska, neúcta k tým ľuďom, ktorí niečo dokázali pre Slovensko. Keby si aspoň niektorí páni uvedomili, že bez toho človeka, na ktorého oni útočia, by dneska ani nesedeli tam, kde sedia. Lebo v českom parlamente by možno vôbec ani neboli. Ani na iných funkciách. To určite nie. By sa tam nedostali. Pretože tu nejde o amnestie nejaké, ale tu ide o útok na človeka, ktorý sa zapísal do dejín. O toto tu ide, milí priatelia. A čo sa týka tých amnestií, tak len, aj keď nechcem o nich rozprávať, ale len toto vám poviem toľko. Vyšetrovatelia konštatovali, že skutok sa nestal. Vyšetrovanie uviazlo na mŕtvom bode. Čo vyhlásil pán Mečiar vtedy v parlamente? Skutok sa nestal. Ale verejnosť bola traumatizovaná, pretože niektorí páni nemohli prekusnúť existenciu samostatného Slovenska a tak živili túto tému. Tak zdôvodnil pán Mečiar, prečo udelil amnestie na tieto činy, pretože vyšetrovanie stalo na mŕtvom bode. A už tie veci okolo toho, akí vyšetrovatelia boli odvolaní, čo sa vlastne vyšetrilo, čo sa nevyšetrilo, všetko sa nám tu podsúva len z televízie jednostranné. Z jedného uhla pohľadu od jedných a tých istých ľudí. Či to bolo pred 11 rokmi, či teraz, stále to isté. To isté, ale jedna mienka sa tu podsúva a masírujú sa mozgy občanov. A už tak ich majú zmasírované, že už všetci uverili tomu. Už aj filmy sa o tom natáčajú, ako keby to už proste, ja hovorím, lož sa stala pravdou. 100-krát opakovaná lož sa stala pravdou. Ale tu ide o útok na samostatné Slovensko. Nemôžu títo pani niektorí toto prekúsať, že tu sa podarilo vlastencom vytvoriť si tento štát. A tak musia rýpať stále. Už asi nemajú témy, takže musia. Človek, ktorý robil pre Slovensko, ktorý pre toto Slovensko robil, ako keby deň mal 48 hodín. Nie 24, 48 hodín. Tak robil, zničil si aj zdravie tu, to je ďalší, ktorého si nevažíme, ktorý sa zaradil k tým otcom národa, ktorí, darmo sa budete smiať tomu, áno,
Je zapísaný. A história toto aj potvrdí. Že Vladimír Mečiar sa stane jedným z tých otcov národa, ktorý sa zaslúžil. A verte tomu, že keby nie jeho, tá Slovensko samostatné my nikdy nemáme. Nikdy nemáme Slovensko. Slovenskú republiku. Samostatný svoj štát už. Nikdy by sme už nemali. Už by nás ten marazmus Európskej únie už by nám nič nedovolil. Buďme vďační tomuto, že máme. Nikto neschvaľuje, že tam sa stalo dajaká vražda. Lebo ja vôbec nie som presvedčený ani, že to bola vražda. Alebo čo to bolo. Ale jedno vám poviem isto. Že robiť z otca národa vraha, tak to už je na mňa príliš silná káva. Človeka, ktorý tak nosil Slovensko v srdci. A určite bolo nás veľa, ktorí sme mu verili a možno nás už zostalo málo. A tiež neurobil všetko v živote, sa mu nepodarilo. Ale to on není Boh, on není niečo nad. Pretože každý robí chyby. Aj pán Vladimír Mečiar robí chyby. Ale predsa my posudzujeme ľudí podľa ich veľkých činov, ktoré urobili. A musíme mať úctu k tomu veľkému, čo dokázali. A tu skutočne najväčšiu zasluhu na tom štáte mal pán Mečiar. A nikto mu za to ešte nepovedal ani ďakujem. Tu sa vyznamenania rozdávajú každý rok tým, čo ani Slovensko nechceli. Nechcem povedať rovno, zradcom národa sa tu vyznamenania rozdávajú. A ešte dokonca zahraničným príslušníkom, kadejakým. Čo ku Slovensku majú taký vzťah, ako že im je to jedno, alebo úplne negatívny. A tým sa tu dávajú vysoké štátne vyznamenania. Ale tomu, čo si najviac toto zaslúžil, tomu nikto ešte ani ďakujem nepovedal. Ešte nikto ani ďakujem. Takí sme my Slováci. Tak si vážime svojich ľudí. Ako som minule hovoril, že si nevážite po niektorí premiéra Fica. Nie po niektorí, bo dosť tých ľudí už s vymasírovanými mozgami je dosť. Ale som nerozprával ešte o pánu Mečiarovi. Pretože pán Mečiar určite si zaslúži najviac vďaky. Najviac zo všetkých tu žijúcich, čo ešte sú. Ešte máme také šťastie, že sme jeho súputníci tu na ceste. Ešte raz možno deti sa budú učiť a budú si hovoriť, škoda, že sme nezažili toho veľkého človeka. A my ho tu máme medzi sebou a si ho nevážime. Ja nechcem žiadne tu rozprávať, som kresťan, nechcem tu paralely rozprávať. Ale Ježiša tiež si nevážili. Ježiša si tiež nevážili a spásil ľudstvo. Ja tu nechcem prirovnávať pána Mečiara k Ježišovi, Bože chráň, že by som toto robil. Ale toto vám hovorím. Doma nikto nie je prorokom. Preto na neho išli. Toto všetko, tie útoky, to zo zahraničia boli. Nechcel rozpredať národný majetok. Nechcel rozpredať, nechať to. A Dzurindovci to urobili. Tak ako Lukašenko v Bielorusku. Preto z neho zrobili, že je diktátor. Že je diktátor, lebo nepredal svetu svojich ľudí. Nepredal národný majetok. Bohatstvo nepredal. A preto to pána Mečiara dodnes tu povyťahujú. Preto mu na Zelený štvrtok vyhodili do vzduchu dvere. Dvere na jeho dome. Mu vyhodili do vzduchu na Zelený štvrtok. Vy, čo ste mladí, to ste ani nepamätáte. Respektíve, možno pamätáte, len jak ste boli deti. Toto robili Dzurindovci. A teraz asi nemajú tému, alebo neviem, čo vyťahujú tam. Takže tu je práva podstata. A už keď sa bavíme o tej amnestii, to je taký nezmysel, ako že nikde na svete sa toto nerobí. Ale u nás to ideme urobiť. Však nech sa páči. Aj tak
to bude len ďalšia fráška a cirkus. Fráška a cirkus, že by mohli zase robiť frášky politické, cirkusy. Politika, obyčajná politika. Tu im nejde o spravodlivosť. Sú plné huby spravodlivosti majú. Tu im nejde o spravodlivosť. Tu im ide o to zase poškvrniť Slovensko. Naše Slovensko poškvrniť. O toto im ide. Nie o toto, že chcú vyšetriť dačo. Však toľko nespravodlivosti sa tu udialo a od toho 17. novembra toľko vecí sa tu udialo, toľko vražd a toľko násilia a toľko nespravodlivosti. Ľudia sú po ulici, ale toto nikoho nezaujíma. Takže naj mi nehovoria tí páni, jak im ide o spravodlivosť. Tu len toto, čo im pasuje do politiky, toto robia. Politikárčia. A pritom hádžu špínu na tých ľudí, čo niečo urobili pre Slovensko. Oni vedia len špíniť. Špíniť a ničiť. Špíniť a ničiť. A s nimi by Slovensko nikdy nevzniklo. S takými ľuďmi nikdy by Slovensko nevzniklo. S tými, čo toto robia. Pána Lexa naháňali Dzurindovci po celom svete. V Južnej Afrike ho tu priviedli jak nejakého teroristu, posledného teroristu. 11 súdov s ním bolo, všetky súdy vyhral. Všetky súdy vyhral. A oni sa tu hrajú na spravodlivosť. A ešte teraz majú výhovorku, lebo Mečiarove amnestie boli. Pána Mečiara amnestie. Toto je ich vďačnosť zakladateľovi štátu, bez ktorého by tu ani neboli. Ani by nikto o nich nevedel. Plno je takých v parlamente, čo by o nich ani nikto nevedel. Všetci novinári unisono písali, nielen odkedy Slovensko, už aj predtým, všetko protislovenské. Zahraniční vlastníci médií, alebo už domáci prisluhovači. Kto vie, odkiaľ vietor fúka. Ale všetká tlač, si len všimnite, vždycky bola dzurindovská. Všetká tlač. A tých pár časopisov, keď sa našlo, že chceli písať pravdu, tak ich označujú za extrémistické, za nacionalistické, či nie fašistické. A žiadna firma v takých časopisoch ani nechce reklamu si dávať. Jasné, lebo všetko zahraniční vlastníci sú. Takže také časopisy živoria, alebo ani nemôžu jestvovať, alebo jedine, že si ľudia to platia. A to isté platí o rádiách. Však máme tu aj slobodný vysielač, ktorý jediný dá aj iné uhly, iné názory. Toto je demokracia. Toto je demokracia, pani. Nie toto, čo vy unisono všetci píšete proti. Protislovenské všetko, protinárodné a globalistické všetko, proglobalistické, proutečenecké, proglobalistické, aby celý svet bol pod jednou vládou. Tomu slúžite. Či viete o tom, či neviete o tom, či ste si toho vedomi, či nie. Tomu slúžite. Ale vlastných ľudí potápate v lyžičke vody. Toto je pravda. Toto je pravda o našich médiách. O novinároch. A tí krikľúni v parlamente, to sú tí istí Dzurindovci, čo boli aj predtým, čo nám rozpredali štát. Hoď tam fyzicky neboli, jak som minule povedal. To sú takí istí ľudia, ktorí Slovensko nemajú ani tu pod nechtom. To sú oni. Toto som hovoril. Ja nedelím politikov na pravicu, ľavicu. Ja delím politikov, čo sú národní, vlasteneckí, chcú dobre pre štát, pre Slovensko. A na tých, ktorí len zradzajú a vynašajú a všetko zle robia. Zle robia cirkus po celom Slovensku. A ja budem vždycky vďačný pánu Mečiarovi za to, za náš štát. A to každý jeden, či na neho nadávate, či máte radi, to nezmeníte ten fakt, že
On bude historicky spomínaný, on sa zaslúžil o tento štát. Ale nielen, že sa zaslúžilo štát, že vznikol, ale prvopočiatky štátu tak pracoval, že 48 hodín za 24 odpracoval. Áno, môžete sa smiať, ale tak on robil na tom, že by Slovensko sa udržalo, keď mnohí mu predpovedali, že sa zrútime. A Slovensko vydržalo. Lebo pravda vyjde vždycky najavo. Aj amnestie, aj tam, čo sa udialo s Remiášom. Raz vyjde toto najavo, čo tam bolo. Raz toto vyjde. Nebojte sa, to vyjde najavo. A nech ten, čo to spáchal, nech ten za to nesie vinu. Ale ja odmietam, že by ste zakladateľa štátu vydávali za vraha, alebo za neviem čo. Vy to síce nepoviete priamo, ale to podsúvate ľuďom. A najmä mladým, čo ani nevedia tu, o čo sa jedná. Takže klamstvo a lož celé tie roky. Klamstvo a lož. A je nás mnoho takých, čo mali sme taký názor ako ja. Koľko bolo tých? Akých mal priaznívcov Vladimír Mečiar? Tí istí priaznívci teraz volia Roberta Fica, alebo volia Andreja Danka, alebo sú aj pri Marianovi Kotlebovi. Áno, tam sú. Tam sú. A to vždycky dookola ide toto. Stále to isté. Tu nejde pravica, ľavica, tu ide o dobro pre Slovensko a o zlo. A o zlo a neprajnosť. A závisť a nenávisť. O toto tu ide. Prepáčte, rozčulil som sa. Ale viem, že som v menšine možno, lebo to všetko, toto masírovanie už má svoj účinok. Za tie celé roky to už musí zanechať na tých ľuďoch dajakú stopu. Že už uveria tomu. Aj keď tomu nechceli veriť, už ani nevedia, čomu majú veriť. To už za tie roky už tí ľudia aj zblbli. Ale mňa nepresvedčíte. Stále budem stať za tými ľuďmi, čo niečo pre to Slovensko urobili a čo dokázali. A ich mám tu v srdci. Tu v srdci mám. Som veriaci, som kresťan, odmietam násilie, vraždy a vám hovorím, pán Mečiar, ako aj spieval, tak aj, to je pravda, darmo sa vysmievate. Neublížil som žiadnemu z vás. Toto vám povedal. A to je pravda. Tak mu tu ja verím. Tak mu verím. A mám v srdci každého dobrého Slováka. Kňazov, biskupov, dejateľov národných a všetkých, čo pre to Slovensko dačo robia. Ale tých, čo ho špinia a šíria nenávisť, tak tých ja im dokážem odpustiť. Ale musia si uvedomiť, čo robia. Nech si priznajú svoje chyby. A potom budem aj ich mať v srdci. Lebo všetci sme bratia, ale musíme sa zjednotiť. Lebo to Slovensko potom skončí zle. Ďakujem vám za pozornosť.